Městského úřadu města Pátky. Děkujem velmi pěkně za slovo. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, opětovně předkládáme na rokovanie mestského zastupitelstva schvaľovanie územného plánu zóny Mestský park Horné Lanice. Původně byl teda tento materiál předložený na zasadnutie mestského zastupitelstva v novembri roku 2015, kedy návrh nebol schválený a dôvodom neschválenia územného plánu bola diskusia, na ktorej teda okrem vás diskutovala aj prítomná verejnosť a bol to teda najmä odpor stavebníka a vlastníkov bytov obytného komplexu Panoráma, ktorí uvádzali, že táto cesta zhorší teda jednak bývanie v ich obytnom dome, ale takisto nie je vhodná kvôli samotnému mestskému parku, znehodnotí územie mestského parku a odôvodňovala sa ešte, teda odôvodňovala sa v diskusii tým, že táto komunikácia nie je potrebná pre dopravný systém mesta. Takže my sme na základe tejto diskusie a tohto uznesenia, kedy nebol schválený územný plán zóny, sa zaoberali opätovne tým navrhnutým riešením a ja by som sa teda v mojom zdôvodnení teraz zaoberal najmä trasou Hronskej ulice a tým, prečo opätovne predkladáme tento návrh v nezmenenej forme. Ja by som poprosil prvý obrázok. Územie Horných Laníc a potreba alebo návrh vybudovať ňom mestský park je zakotvená v územnom pláne mesta od roku 2004. Územný plán mesta zvolen bol schválený uznesením číslo 144/2004 dňa 14.12.2004. V tomto územnom pláne sa nachádza aj trasa Hronskej ulice, ktorá prechádza cez mestský park. Predchádzajúcou územnoplánovacou dokumentáciou bol smerný územný plán hospodársko-sídelnej aglomerácie mesta zvolen, spracovaný v roku 1975 a už v tomto roku 1975 bola Hronská ulica navrhnutá, že má prechádzať cez územie Horných Laníc. Takže územný plán mesta v roku 2004 to len potvrdil. Poprosím ďalší obrázok. Opätovne sme sa trasou Hronskej ulice a jej polohou, ako bude prechádzať cez mestský park, zaoberali a mestské zastupiteľstvo v roku 2006, kedy boli schválené zmeny a doplnky územného plánu číslo 2, bolo to uznesením 83/06, kedy bola trasa Hronskej ulice pretrasovaná a bola navrhnutá po pravom brehu elektrárenského kanála. V pôvodnom územnom pláne bola po ľavom brehu elektrárenského kanála, v zmenách a doplnkoch 02 bola pretrasovaná na pravý breh elektrárenského kanála. Jedným z dôvodov, prečo sa obstarávali zmeny a doplnky 02 územného plánu, bola teda aj plánovaná výstavba obytného komplexu Panoráma a v prípade, že by zostala komunikácia trasovaná po ľavom brehu, tak by nebolo možné postaviť obytný komplex Panoráma. Z toho dôvodu sa komunikácia dostala na pravý breh elektrárenského kanála. Poprosím ďalší obrázok. Opätovne sa mestské zastupiteľstvo zaoberalo trasou Hronskej ulice cez územie Horných Laníc v roku 2014, kedy boli schválené zmeny a doplnky územného plánu číslo 09 a v tejto dobe sa zase opätovne sa teda riešilo územie Horných Laníc a komunikácia bola pretrasovaná z časti na ľavý breh elektrárenského kanála, potom je tam mostné prepojenie ponad elektrárenský kanál, obchádzane obytný komplex Panoráma a prechádza na pravý breh elektrárenského kanála. Toto sú teda posledné zmeny a doplnky územného plánu a takto je to schválené v územnom pláne mesta Zvolen, takto je navrhnutá trasa Hronskej ulice. V územnom pláne mesta je však povedané od roku 2004, že pre toto územie je potrebné spracovať podrobnejšiu územnoplánovaciu dokumentáciu, územný plán zóny. Ja poprosím ďalší obrázok. Preto sme sa v roku 2009 začali podrobnejšie zaoberať týmto územím a spracovali sme otvorenú súťaž návrhov na urbanistické riešenie parku. V tejto súťaži návrhov bolo predložených 13 súťažných návrhov, z toho 4 boli ocenené cenami a 2 boli ocenené hlavnou cenou. Toto je jeden z nich, je to návrh pani Horňákovej, ktorá vlastne navrhla celý
celé využitie tohto územia a prestavbu na mestský park. Je to veľmi pekný návrh, obsahuje vlastne celé riešenie parku. Sú tu všetky tie vzácne prírodné prostredie, všetko vzácne prírodné prostredie je zachované, najmä zostatky teda lužného lesa. Navrhované sú zaplavenie terénnych depresí, navrhované je tam jazierko. Popri ulici Hať pod Haraj sú navrhované nové zázemie parku pre rekreáciu a oddych a šport. Čiže je tam navrhovaná športová hala, je tam navrhované vodácké táborisko, reštaurácia s výhľadom na Hron. Navrhnuté sú pešie trasy týmto územím, cyklistické chodníky, korčuliarské trasy, zachované sú pôvodné meandre Hrona. A takisto v tomto návrhu je teda bola navrhnutá aj trasa tak, ako je zapracovaná v územnom pláne mesta. Poprosím ďalší obrázok. Z tejto súťaže návrhov ešte budem prezentovať aj druhý, to bol druhý ocenený. Je to vlastne obdoba toho prvého, akurát trasa Hronskej ulice je trasovaná cez ulicu Podharaj pozdĺž rieky Hron a tak sa pripája na ulicu Štúrovu. Znova je tu návrh doplnený, je ten návrh ešte o amfiteáter v blízkosti pobytovej lúky, jazierko je trocha v inej podobe, pravý breh elektrárenského kanála je navrhnutý na zaplavenie, aby sa tam viac darilo jestujúcim jelšovým porastom. Toto je krátka ukážka z dvoch víťazných návrhov architektonicko-urbanistickej súťaže. Keďže v rámci tejto súťaže vyplynuli viaceré alternatívy riešenia tejto trasy, v roku 2013 sme spracovali technickú štúdiu, ktorá obsahovala dopravné riešenie jednotlivých alternatív prevedenia Hronskej ulice cez územie Horných Hlaníc. Poprosím ďalší obrázok. Spracovateľom tejto dokumentácie bol pán inžinier Slavomír Sopúch, spoločnosť Wunner Prešov, ktorá vlastne posudzovala všetky tri návrhy Hronskej ulice. Označené sú variantami A, B a C. Variant A je teda ten, ktorý je zapracovaný v územnom pláne. Komunikácia ide po ľavom brehu elektrárenského kanála, prechádza na pravý breh a zapája sa do ulice Štúrovej. Druhý posudzovaný variant bol celý po pravom brehu elektrárenského kanála a tretí posudzovaný variant bol teda podľa toho predchádzajúceho súťažného návrhu v trase ulice Hať pod Haraj a popri rieke Hron sa vracia, zapája sa znova do tej križovatky. Súčasťou tejto technickej štúdie bolo aj ekonomické zhodnotenie. Variant A, ktorý je zapracovaný v územnom pláne, je ekonomicky najvýhodnejší. Variant C, vzhľadom na to, že je to najdlhšia trasa, bol ekonomicky najmenej výhodný. Súčasťou tejto technickej štúdie bola aj hluková štúdia, kde sa vlastne posudzovali dopady na práve aj na obytný komplex Panoráma. V tej trase C sa posudzovali dopady na zástavbu, obytnú zástavbu ulice Podharaj. Sú tam rodinné domy. Poprosím ďalší obrázok. Takže na základe týchto územnoplánovacích podkladov v roku 2012 občianske združenie Slatinka získalo grant v rámci programu Globálny environmentálny program a zrealizovalo v území Horných Hlaníc projekt s názvom Divočina v meste. Tento projekt bol to jeden z prvých projektov, ktorý sa robil tzv. Participatívnym plánovaním, to znamená, že sa účastnila na ňom verejnosť. Z tohto projektu vlastne sme získali veľmi pekné informácie obyvateľov, občanov mesta, ktorí sa na tom priamo podielali, na aktivity, návrhy na aktivity, ktoré sa majú realizovať teda v tom mestskom parku. A všetky tieto ich návrhy boli v podstate zapracované do zadávacích podmienok územného plánu zóny Mestský park Horné Hlanice. Následne v nadväznosti aj na tento projekt Divočina v meste sme v roku 2013 začali obstarávať územný plán zóny Mestský park Horné Hlanice a je to teda už tento územný plán, ktorý vidíte na obrázku a takto ho vlastne preskladáme na rokovanie mestského zastupiteľstva. Z uvedeného výpočtu územnoplánovacích podkladov a územnoplánovacích dokumentácií spracovaných za uplynulé obdobie vyplýva, že mesto zvolené ako orgán územného plánovania v spolupráci s občianskym združením Slatinka, nadáciou Ecopolis, s verejnosťou zapojenou v rámci participatívneho plánovania vynaložilo nadštandardné úsilie a venovalo dostatočnú starostlivosť pri spracovaní krajino-urbanistického riešenia mestského parku Horné Hlanice, ako aj pri návrhu trase Hronskej ulice cez mestský park Horné Hlanice. Keby sme mali teda hodnotiť výsledný variant, ktorý je zapracovaný v územnom pláne zóny, tak táto vybratá trasa a výsledná trasa Hronskej ulice
rešpektuje najvzácnejšie územie mestského parku, ktoré je v územnom pláne zadefinované ako biocentrum BC28. Sú to najmä tie zostatky ružného lesa v tej centrálnej časti parku, kde je podporené vlastne ešte ten lužný les a jeho ďalší život a ekosystém navrhnutým jazierkom. A takisto je zachovaná súčasť toho biocentra je aj pravý breh elektrárenského kanála, ktorý sa vlastne touto trasou Hronskej ulice zachováva. Hronská ulica je navrhovaná najefektívnejšie aj z dopravného riešenia, a to z dvoch dôvodov, alebo podľa kritérií. A jedným kritériom je dĺžka trasy. Táto dĺžka trasy je variant A a variant B sú kratšie, ako je variant C pozdĺž rieky Hron. Prerokovávali sme to v komisii dopravy a najmä v komisii dopravy poukazovali na to, že čím bude dlhšia tá trasa, tým je predpoklad, že bude horšie zapojená do dopravného systému mesta a nebude plniť prioritnú funkciu odľahčiť jestvujúce komunikácie. Takže jedným z variant posudzovania bola dĺžka trasy a druhým kritériom posudzovania boli aj ekonomické dôvody, pretože variant C, ten pozdĺž rieky Hron, bol najdrahší. Z pohľadu vplyvov tejto komunikácie na bývanie v okolitých obytných domoch, na vplyvy na obytný komplex Panoráma a vplyvy na obytný dom na Kymovskej ulici, bolo v územnom pláne zóny v predchádzajúcich územnoplánovacích podkladoch jednoznačne preukázané, že táto komunikácia a doprava, budúca doprava po nej nebude nad legislatívou stanovené požiadavky znehodnocovať bývanie v týchto obytných domoch. Opierame sa zase o hlukovú štúdiu spracovanú v tej technickej štúdii pána Sopúcha, kde bolo vlastne predpokladané alebo výpočtom deklarované, že hladina hluku v najnepriaznivejšom bode na fasáde obytného komplexu Panoráma bude 55,9 decibela v denných hodinách a 43 decibela v nočných hodinách. Takže nepresiahnu sa legislatívou stanovené hodnoty, ktoré sú cez deň 60 decibelov a v noci myslím 50 decibelov. Ešte je potrebné povedať, že hluk bol posudzovaný alebo v tej technickej štúdii bez akýchkoľvek úprav tej komunikácie, ako sú protihlukové steny. V textovej časti územného plánu zóny sa už uvádza, že súčasne s výstavou komunikácie by sa malo uvažovať alebo súčasťou musí byť aj vybudovanie protihlukových stien, čím sa vlastne ešte predpokladaný hluk na fasádach obytného komplexu Panoráma sa ešte zníži. Čiže takto je zapracované výsledné riešenie v navrhovanom územnom pláne zóny. Poprosím ďalší obrázok. V tej predchádzajúcej diskusii boli aj názory, prečo sa teda Hronská ulica úplne, toto je ešte výkres dopravný. Tá komunikácia je to komunikácia kategórie B2 miestna zberná, šírka komunikácia, bude to dvojprúhová obojsmerná komunikácia, jej úlohou je hlavne previesť medziobvodovú a medziokrskovú dopravu, čiže nie je určená pre tranzitujúce vozidlá, pre laickú verejnosť. Jedná sa možno o komunikáciu takého charakteru, ako je súčasná Štúrova ulica. Poprosím ďalší obrázok. V územnom pláne zóny je ďalej povedané, že aj etapovitosť jednotlivých postupov budovania parku, tu je potrebné zdôrazniť, že táto komunikácia nie je potrebná pre výstavbu parku, to znamená, je potrebná pre dopravný systém mesta, to znamená, že samotný park podľa tohto územného plánu zóny sa môže začať budovať aj bez výstavby tejto komunikácie, čo je potrebné zrealizovať v prvom kole je kruhový objazd plánovanej trasy Hronskej ulici na Študentskej ulici, na Štúrovej ulici, tam je navrhnuté záchytné parkovisko a takisto jedno záchytné parkovisko a kruhový objazd na Zátačke ulice Hronskej a ulice Mojzesovej, nový kruhový objazd a znovu záchytné parkovisko v mieste jestvujúcich garáží, čiže toto sú dva dopravné objekty, ktoré je potrebné vybudovať pri výstavu parku a ináč je možné park podľa tohto územného plánu zóny budovať aj bez budovania Hronskej ulice. Je to navrhovaná etapovitosť a je povedané teda, že tá Hronská ulica je odsunutá na koniec návrhového obdobia územného plánu mesta, to je rok 2025, ak jej budovaniu sa pristúpi v čase, keď bude prekročená záťaž na jestvujúcich komunikáciách, bude dochádzať k dopravným kongestiám, zápchám a doprava na týchto komunikáciách bude teda z hľadiska dopravného hľadiska už ťažko zvládnutelná.
Poprosím ďalší obrázok. Vrátim sa teda ešte k tomu, že v územnom pláne boli teda názory diskusii pri tom, na tom novembrovom zastupiteľstve, na čo je vôbec tá komunikácia potrebná. Toto je obrázok širších vzťahov. Dopravná schéma nášho mesta, je to slabšie viditeľné, ale máme navrhnuté tri okruhy. Vonkajší dopravný okruh mesta, ktorý má previesť práve tranzitujúcu dopravu. Ten okruh máme z väčšej časti vybudovaný. Máme vybudovanú západnú časť, ktorú tvorí cesta 1/66 okolo sídliska Západ Tepličky a južnú časť dopravného okruhu, ktorý tvorí Lučenecká cesta 1/50. Je potrebné dobudovať vonkajší okruh v severnej a východnej časti, to je cez terénu vyvýšeninu Sarvaška a potom cez ulicu Andrea Hlinku a prepojenie Zlatého potoka so Sekierom. Takto by sa vonkajší dopravný okruh uzavrel. Ten je určený prioritne pre tranzitujúce vozidla. Tento stredný dopravný okruh, ktorého súčasťou je Hronská ulica, jeho cieľom je previesť najmä medziobvodovú a medziokrskovú dopravu. Podľa územného plánu mesta by sme mesto so silnou medziobvodovou dopravou. Je to spôsobené tým, že máme 4 obytné súbory, v ktorom obyvatelia nájdu základnú občiansku vybavenosť, obchod s potravinami, základnú školu, ale všetky ostatné aktivity si naplňajú napríklad za kultúrou, dochádzka na námestie, za inými druhmi nákupov musia navštevovať centrum mesta, do stredných škôl navštevujú centrum mesta, jazdy medzi jednotlivými obytnými súbormi, to sú všetko medziobvodová doprava, ktorá tvorí odhadom 70% až dopravy, ktorá zaťažuje naše mestské komunikácie. Takže stredný dopravný okruh má za úlohu práve riešiť túto medziobvodovú dopravu. No a Hronská ulica je jeho dôležitou súčasťou. V súčasnosti máme vybudovaný severný úsek Hronskej ulice pozdĺž rieky Hron a južný úsek Hronskej ulice smerom od penziona Almáda po Kaufland a križovatku s ulicou TG Masaryka. Je potrebné spojiť tieto komunikácie. Hlavným účelom tejto komunikácie je odťažiť dve najzaťaženejšie komunikácie v meste, a to je Štefánikovú a Mojzesovú ulicu. V súčasnosti teda znova podľa čítania dopravy, podľa toho, ako poznáme dopravnú situáciu v meste, práve Štefaníková ulica tvorí jednu z najzaťaženejších dopravných ulic v meste. Je to dôsledok teda minulosti, že sme uzavreli námestie Slovenského národného povstania, ktoré vlastne tvorilo prieťah mestom, a práve táto medziobvodová, medziokrsková, nevylučujeme, že šťastí aj tranzitná doprava, sa nám preniesla do Kozačekovej ulice a do Štefaníkovej ulice. V súčasnosti teda hlukové pomery na Štefaníkovej ulice sú nad legislatívou prípustné hodnoty, aj keď je tam výnimka teda z vyhlášky, ale podľa posledného merania, ktoré mesto Zvolen uskutočnilo na Štefánikovej ulici, bolo to v máji 2015, tam tá hladina hluku cez deň je okolo 62 decibelov a nočný hluk na Štefánikovej ulici je 53 decibelov. Takže tieto hodnoty o nejaké 3 decibely presahujú vyhláškou stanovené hodnoty. Vyhláška teda umožňuje určitú výnimku o 5 decibelov, takže ešte to teda je v rámci tej výnimky, ale s ohľadom teda na tie životné podmienky je nutné, aby sme túto komunikáciu ako potrebný výhľad a budúce koncepčné riešenie nechali zapracovanú v územnom pláne. Čiže toľko asi na vysvetlenie situácie. Ešte pre úplnosť informácie, tento nezmenený návrh územného plánu zóny sme prerokovávali v odborných komisiách, mali sme spoločné zasadnutie komisie výstavby a územného rozvoja, komisie životného prostredia a komisie dopravy. Bolo to 17. marca 2016. Bolo tam prítomných 19 členov komisií a jednohlasne všetkých 19 členov odborných komisií navrhlo, aby sa v takejto podobe územný plán zóny schválil v mestskom zastupiteľstve. Ešte pre úplnosť reaguje teda aj verejnosť. 31. marca alebo 1. apríla bol doručený podnet, ktorý však nesmeruje k tomuto územnému plánu zóny, ale smeruje už k územnému plánu mesta zmeny a doplnky 09, aby bola opätovne prehodnotená trasa komunikácie po ľavom brehu elektrárenského kanála. Tento podnet nemá teda kontaktnú osobu, už chvíľu sme nevedeli, komu máme odpovedať, ale už to teda máme vytelefonované, kto je zastupujúci teda tých žiadateľov, no a podpísaný je 292 obyvateľmi.
No a dneska nám bola doručená petícia, ktorá podporuje schválenie územného plánu mesta Zvolen, Mestský park Horné Lanice. Petíciu podal inžinier Štefan Gazda z ulice Ivana Rastislava Štefánika v Zvolene a petícia v stručnosti hovorí o tom, že aby sme schválili územný plán zóny a poukazuje najmä na hluk na Štefánikovej ulici a po touto petíciou je podpísaných 500 obyvateľov prevažne Štefánikovej, hlavne Štefánikovej ulice. Na záver, v prípade teda, že bude územný plán zóny schválený, bol prerokovaný v súlade s legislatívou, so stavebným zákonom, máme stanovisko podľa paragrafu 25 nášho nadriadeného orgánu, ktorým je okresný úrad Banskej Bystrici, odbor výstavby a bytovej politiky. Je vyvesené všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa vyhlasuje záväzná časť územného plánu, takže všetky podmienky pre splnenie, pre schválenie územného plánu zóny Mestský park Horné Lanice sú naplnené. Ďakujem. Ďakujem, pán Ledovci, otváram diskusiu k tomuto bodu, nech sa páči.